Priatelia, aj nasledujúce zábery vznikli v Rusku. Keď som pred pár dňami zverejnil video z Moskvy, naši oklamaní liberálni a progresívni občania a médiá samých seba upokojovali, že toto je len Moskva, ale za ňou už určite nič nie je. Tak sa teda spoločne pozrieme, ako vyzerá to nič na Kamčatke, 8000 km ďaleko od Moskvy. V obchodoch s potravinami nájdete všetko, až po luxusné veci. V drogériách Henkel ponúka všetko od brev až po persil. Prítomné sú všetky významné európske a americké značky. Viete, to sú tie krajiny, ktorých reprezentanti v bielých košeliach rozžhavení do červena nás nútia sankcionovať Rusko, dúfajúc, že tým zničia ruskú ekonomiku. Ľudia, ruská ekonomika rastie tempom 5%. Aj tieto obrázky ukazujú, že jeho ekonomika je na vzostupe, kým tie naše krvácajú a ľudia reálne cítia klesajúcu životnú úroveň. No a ešte jedna vec. Túto cestu som nemal absolvovať ja. Mala by to byť práca Ursuly von der Leyen, Macrona, Joea Bidena a všetkých tých vojnových štváčov naklonených zbrojeniu, ktorí napriek všetkým racionálnym argumentom nechávajú Európu krvácať a stavajú tu ľudí do zraniteľnej pozície. Budíček.